Nepáči sa vám chuť vody z vodovodu? Vedeli ste, že chuť vody môžete zlepšiť jej filtrovaním? Každý deň používame vodu na pitie, varenie alebo prípravu čaju a kávy. Ak voda z vodovodu niekedy chutí alebo vonia divne, riešením môže byť jej filtrovanie. Prečo voda z vodovodu niekedy chutí nepríjemne? Môže to byť spôsobené chlórom, ktorý sa používa na dezinfekciu, ale často dodáva vode nepríjemnú vôňu a chuť. Alebo starými kovovými rúrkami, ktoré uvoľňujú železo alebo meď a dodávajú vode kovovú chuť. Tvrdá voda obsahuje veľké množstvo vápnika a horčíka, ktoré jej môžu tiež dodávať špecifickú chuť, čo ovplyvňuje chuť vašich nápojov. Riešením je reverzná osmóza. Tento filter odstraňuje až 99% kontaminantov, vrátane ťažkých kovov, baktérií, mikroplastov a minerálov, ktoré ovplyvňujú tvrdosť vody. Výsledok? Čistá, svieža voda s lahodnou chuťou. Presvedčte sa sami.